Bratislava je stredne veľkým európskym mestom. Z ekonomického hľadiska však patrí k najbúrlivejšie sa rozvíjajúcim regiónom starého kontinentu. Nároky na život nútia ľudí k neustálemu zhonu. Mesto sa zahusťuje, developeri si rozkrajujú jeho posledné zelené plochy. Mnohokrát necitlivo umiestnené stavby z neho vytláčajú našich nenápadných spolubývajúcich. Ich prítomnosť nám chýba. Hľadáme náhrady, pretože podvedome cítime, že sme súčasťou prírody. Svoje mesto však potrebujeme tiež. Bývame tu, chodíme do práce, do školy, nakupujeme v nespočetných nákupných centrách. Vychutnávame si prechádzky starými uličkami či po Dunajskom nábreží. No všetko sa to deje v silne urbanizovanom prostredí. Žijeme, či skôr prežívame na opevnených brehoch Dunaja, uprostred betónu a asfaltu. Ale sami tu nie sme. Občas si všimneme, že tu jestvujú aj iné živé organizmy, ktoré sa viac alebo menej úspešne usilujú o to isté, čo my. Prežiť. Príroda je v meste. Ak zvystríme zmysly, začneme ju vnímať. Aj tam, kde by sme ju nečakali. Naša potreba kúska skutočnej prírody nás často núti vychádzať až za hranice mesta. Poloha Bratislavy je našťastie taká, že cesta do nej trvá z každej jej časti len chvíľu. Stačí vystúpiť na konečnej autobusu, električky, prejsť kúsok na bicykli alebo na kolieskových korčuliach a sme uprostred prírody. Na južnej až juhovýchodnej strane Bratislavy začína jar skoro. Ešte ani nezmizol sneh pod korunami velikánov lužných lesov, ktoré pokrýva bohatá vrstva humusu, a už sa k svetlu tlačia listy cibuľovín. Prvé sú snežienky. Po zime sú práve kvety lákadlom pre prvých návštevníkov týchto lesov. Radosť návštevníkov z prebúdzajúcej sa prírody sprevádza koncert najrôznejších druhov spevavcov. Aj za touto hudbou prírody prichádzajú mnohí z nich. Aspoň na chvíľku sa vzdialiť od hluku veľkomesta. Človek potrebuje kontakt so živou prírodou. Mal by jej byť čo najbližšie. Blízke vody Dunaja začiatkom jary osireli. Zimujúce vtáky už opustili aj hladinu vodného diela pod Bratislavou. Zostali len tie, ktoré tu hniezdia trvalo. Obmedzenie lovu vtákov v tejto oblasti má zázračné dôsledky. Strácajú plachosť. Dokonca niekedy využijú blízkosť človeka. Západnou stranou mesta sa jar ženie veľmi rýchlo. Slnko tu počas celého dňa svieti na svahy Devínskej Kobily, ktorá tvorí takmer najzápadnejšiu časť horského masívu, Karpatského oblúka, ťahnúceho sa v dĺžke 1500 kilometrov odtiaľto až k srbským hraniciam. Pre Bratislavčanov je práve táto strana mesta najpríťažlivejšia. Slnečné lúče tu rozohrejú zem najskôr a na lúkach uprostred dúbrav vítajú už prvých skorojarných návštevníkov vzácne rastliny. Symfónia farieb a tvarov tu môže znieť vďaka podložiu, ktoré tvorí piesok a vápenné usadeniny Treťohorného mora.
Mnohí návštevníci ani netušia, že sa pohybujú v xerotermnom biotope, ktorý je skôr typický pre oblasť Stredomoria. Kúsok na severozápad od Devínskej Kobily sa nachádza celkom iný typ biotopu. V okolí hraničnej rieky Moravy je rozsiahle územie s hrubou vrstvou úrodnej pôdy. Naniesli ju sem časté záplavy, ktoré veľkú časť roka obmedzujú obhospodarovanie týchto území. Tým sú v nich našťastie obmedzené aj neuvážené ľudské zásahy. Sme v oblasti tzv. Aluviálnych lúk s množstvom depresí, malých priehlbín, v ktorých sa voda drží po celý rok. Južnú a juhozápadnú časť Bratislavy dnes ohraničujú polia. Na takmer kilometer hrubej štrkovej vrstve, ktorú sem za milióny rokov priplavili vody Dunaja, leží vrstva z prašovej pôdy. Kým túto na živiny bohatú pôdu nezačal obhospodarovať človek, nachádzala sa tu step. Pokrýval ju hustý koberec travín najrôznejších druhov a občasné kriačiny a malé lesíky. Bola to oblasť bohato obývaná vysokou zverou, ktorá tu počas celého roka nachádzala dostatok potravy. Dnes sem chodia zvieratá hodovať na polia so ziminou či rašiacou repkou. No nekonečná rovina s otvoreným horizontom prilákala aj iného obyvateľa. Aj keď sa tu v minulosti vyskytoval trvale, dnes sem už iba zalieta. Má tu vhodné tokaniská, na ktorých sa pári. Najťažší lietajúci vták Európy. Drob veľký. Kedysi tu nachádzal vhodné miesta aj na hniezdenie a dostatok hmyzu, ktorým krmi svoje mladé. Až intenzívne hospodárenie a osadenie polí monokultúrami, závislými na intenzívnej chemickej ochrane, vyhnali hniezdiť dropa za naše hranice. V susednom Rakúsku a Maďarsku viac rešpektujú správcovia krajiny jeho teritoriálne potreby. Ochranári sa pokúšajú zmeniť myslenie ľudí a napraviť tak tento nevyvážený vzťah, aby sme tu opäť mohli zazrieť aj samicu s mláďatami. Podobný osud stihol aj iného tunajšieho obyvateľa. Žiaľ, toho pripomína už len názov oblasti – Sisľovské polia. Siseľ Pasienkový sa však udomácnil v inej časti Bratislavy. Vyhovuje mu to, čo aj leteckej doprave. Dobrý výhľad na všetky strany. A je mu vcelku jedno, či porast na lúke udržiava v primeranej výške pisk pasúceho sa stáda alebo nôž kosačky. Dôležité je, že predátora uvidí z dostatočnej vzdialenosti, aby sa stihol ukryť. Bratislavské letisko je pre neho preto ideálnym domovom.
Rozmnožil sa tu natoľko, že ho odtiaľto prírodovedci navracajú späť do pastvov revitalizovaných území v rôznych častiach našej krajiny. Severovýchodný okraj Bratislavy leží na ílovitom podloží, pozostatku Treťohorného mora. Íl je nepriepustný pre vodu a to umožnilo vznik jedinečného biotopu. Všetky zrážky a vláha stekajúce z nedalekých Malých Karpát tak zostávali v priehlbine pod ich úbočím. V takto vzniknutej mokradi, plitkom jazere, sa darilo rastlinám, ktoré postupne odumierali a ukladali sa na dne. Ich zvýšky vytvorili za tisícročia miestami aj niekoľko metrov hrubú vrstvu rašeliny. Postupne zarástol jelšami, ktoré dokážu najlepšie zvládať periodické zaplavenie. Najrozsiahlejší zvyšok tohto typu lesa v strednej Európe sa dodnes zachoval práve tu, na území rezervácie v blízkosti Svätého Jura. Mohutné spletence koreňov týchto húževnatých stromov tvoria jediné ostrovčeky uprostred hladiny mokrade, kde dokážu fungovať suchozemci. Ľudia do mokrade zablúdia málokedy. Možno majú stále v pamäti štípance, ktoré utržili od tunajších najpočetnejších obyvateľov. Keď sa listy jelší úplne rozvinú, zahalí priestor mokrade šero. V prítmi vlhkého ovzdušia miliardy samičiek budú na svojich úzkých blanovitých krídlach útočiť na každého teplokrvného živočícha, čo sem vkročí. Najneskôr prichádza jar na sever Bratislavy. Túto hranicu tvoria miestami husté lesy na svahoch Malých Karpát. Bratislavčania vchádzajú do týchto zväčša bukových lesov údolím popri riečke Vydrica, ktorého začiatok sa nazýva Železná studnička. Aj keď je celá oblasť popredkávaná sieťou cestičiek, stále má charakter prirodzených lesov. Dažďová, pôdou a podložím prefiltrovaná kryštáľovo čistá voda steká do bystrín v dolinách, ktoré sú domovom najrozmanitejších foriem života. V Bratislave našťastie zostalo ešte zo pár miest, ktoré obývajú pôvodné druhy rastlín a živočíchov. Na každej strane mesta je tak príroda niečím iným jedinečná. Kým mesto zabralo priestor a porozdeľovalo ho cestami, ulicami, pokrylo betónom a asfaltom a zastávalo domami, migrovala príroda voľne z jednej časti do druhej. No ani dnes, keď vznikli tieto nespočetné bariéry, sa nevzdáva. Vstupuje do mesta a hľadá akýkoľvek jeho kúsok, kde by predsa dokázala prežiť. Mohutný hrad strážil kedysi západnú hranicu mesta. Postavili ho na brale, ktorého rovné steny boli kedysi domovom tohto malého akrobata. Keď jeho pôvodné útočisko zmizlo v tieni budov, našiel si iné miesto, kde môže vystrájať svoje kúsky.
Najčastejšie ho nájdeme vyhrievať sa na južných hradbách hradu. Pre čoraz vzácnejšiu jaštericu múrovú akoby neplatila zemská príťažlivosť. Zazrieť ju môžeme ešte na ďalších miestach Bratislavy, ktoré sú relatívne blízko pri sebe. Zabývala sa aj na múroch na nábreží Dunaja a na skalkách botanickej záhrady. No jej väčší príbuzný žije len o pár kilometrov ďalej. Na Devínskej Kobyle vrcholí jar. V horúčave sa tu rada vyhrieva jašterica zelená. Dokonale zapadá svojim exotickým výzorom do prostredia. Pieskové steny bratislavského Sandbergu na úpetí Devínskej Kobily sú domovom včelárika Zlatého, nášho najpestrejšie sfarbeného vtáka. Do pieskových usadenín si vyhrabáva hlboké nory, v ktorých privádza na svet svoje mladé. Krmí ich lietajúcim hmyzom. Koncom jary tu všetko kvitne ako opreteky, aby rastliny vytvorili dostatok semien, skôr než všetku vlahu zo zeme odstránia letné horúčavy. Hmyz má na kvitnúcej lúke hostinu a včelárik si tu žije ako v raji. No nie všetko sa dá zjesť. Húsenica pestroňa vlkovcového si celý svoj život pochutnáva na jedovatých listoch vlkovca obyčajného. Jed rastliny ju síce nezabije, no ukladá sa v jej organizme a tým sa stáva pre svojich predátorov nebezpečná. Z nej sa vyvinie rovnako jedovatý, výstražne sfarbený motýľ. Málo kto z obyvateľov Bratislavy si uvedomuje, že práve hmyzožravé vtáky spolu s ostatnými hmyzožravcami sú spásou mesta. Bratislava stojí totiž na okraji podzemného jazera v naplaveninách Dunaja, ktorého hladina často vystupuje nad povrch a vytvára na ňom vodné plochy, mokrade, močiare. V nich sa vyvíja v potravnom reťazci dôležitý, no človeku nepríjemný hmyz. Vo vhodnom období sa rozmnoží na také množstvo, že takmer zahalí niektoré časti mesta. Bezradný človek siaha po technických a zdraviu škodlivých chemických riešeniach. V nekalamitných obdobiach likvidujú komáre naši zvierací spolubývajúci. Každá z lastovičiek, belorítok a každý z dážďovníkov skonzumuje za deň tisícky komárov, ale aj množstvo múch, ôs a iného hmyzu. No tohto živého insekticídu je v našom meste čoraz menej. Je ale zarážajúce, ako málo rešpektu k nemu niekedy prechovávame. Strhneme mu domovy, často aj so znáškou vajec alebo aj s mladými, pod chatrnou zámienkou obavy zo znečistenia priestranstiev. Strhnuté hniezda si vtáky opakovane skúšajú opraviť. No nie vždy sa im to vo vyčerpávajúcom zápase s človekom podarí.
Aj krdle dážďovníkov sú v hlavnom meste čoraz redšie. Moderné zateplené fasády im nedávajú veľkú šancu zahniezdiť. Preto im treba pomáhať a vytvárať vhodné podmienky k životu. Ako aj tomuto ďalšiemu obyvateľovi mesta. Netopiere sa kedysi skrývali cez deň v dutinách starých stromov, ktorých bolo v lužných lesoch okolo mesta neúrekom. Keď sme vyrúbali staré stromy a neskôr zmizla aj veľká časť domov s otvorenými alebo inak prístupnými povalami, stali sa ich domovom medzery a dutiny činžiakov a panelákov. Za jednu noc skončí v ich žalúdkoch väčšina dotieravého hmyzu, ktorý by inak putoval medzierkami v oknách do našich spální. Úplne iný druh potravy uprednostňuje bobor vodný, ktorého môžeme často zazrieť už aj uprostred mesta. Ešte začiatkom 20. storočia bol bežným obyvateľom okolia Bratislavy, potom asi na 100 rokov vymizol, pretože ho ľudia vyhubili kvôli kožušine. Teraz sa do svojho regiónu zase vracia. Tento najväčší európsky hlodavec, dokonalý staviteľ, mení na nepoznanie výzor okolia Dunaja, jazier na území mesta, aj ramien a kanálov, kam ľudia radi chodia na výlety. Hlavným zdrojom jeho potravy, hlavne v zimnom období, je totiž kôra a halúsky stromov. Neodsudzujme činnosť tohto najväčšieho krajinotvorcu, veď v minulosti sa práve on staral o obnovu lužnej krajiny. Svojou činnosťou v nej upravoval vodný režim, vytváral mokrade a prispieval k celkovej pestrosti územia, ktoré obývali rozmanité druhy živočíchov a rastlín. Dnes sa z týchto monumentálnych lesov zachoval pod Bratislavou len malý fragment. Kedysi tvoril súčasť obrovského územia v okolí Dunaja, označovaného ako vnútrozemská delta. Najväčšiu ranu dostalo toto územie v 80. a 90. rokoch minulého storočia pri výstavbe vodného diela Gabčíkovo. Tisíce hektárov lužného lesa bolo zničených. Boli vybudované nové hrádze a opevnenia, no hlavne lužná krajina stratila svoju základnú životodarnú energiu, ktorou je riečna dynamika. Nad mostom Lafranconi sú posledné štrkové brehy v stave typickom pre Dunaj. Rieka ich svojim prúdom v období záplav zbavuje sedimentov a rastlinného porastu. Len na týchto vyčistených plochách dokáže zahniezdiť kedysi bežný obyvateľ okolia Dunaja, kulík riečny. Hniezdi len tam, kde dostatočne ďaleko dovidí do okolia, aby v prípade nebezpečenstva mohol nepozorovane opustiť hniezdo. Na takmer stojatú hladinu vodného diela si vtáci, hľadajúc stratené časti Dunaja, museli postupne privyknúť. Ráno sa zo svojich nocovísk rozlietajú kormorány a smerujú práve sem. Hneď po dokončení bagrovísk a priesakových kanálov vodného diela priniesli do nich vodné vtáky na svojich nohách a perí ikry dunajských hríb.
aj človek prispel k ich zarybneniu, hoci niekedy aj neuvážene, keď sem vypustil zo svojich akvárií nepôvodné druhy. Jedným z nich je slnečnica pestrá, ktorá sa tu dokáže rozmnožovať. Zaplnila vodný priestor a pôvodné druhy rýb vytláča. Aj keď si človek často uzurpuje právo na všetko, rýb je tu dosť pre neho aj pre rybožravé vtáky. No nie len kormorány si vybrali les za svoj domov. Viacero druhov využíva jeho možnosti. Človek pri obhospodarovaní lesa používa ťažkú techniku. Jej kolesá zanechávajú na lesných cestičkách nezmazateľné stopy. Stačí trochu dažďa, aby sa výmole zmenili na potoky, ktorými nekontrolovateľne uniká voda a živiny z lesných a nelesných porastov, ale aj na jazierka, ktoré odhalia, koľko života sa nachádza naokolo. Vtáky, hniezdiace v dutinách starých stromov, majú každoročne neľahkú úlohu. Nájsť starý strom je pre nich pri intenzívnom lesnom hospodárení čím ďalej, tým ťažšie. Dutiny stromov sú domovom množstva čoraz vzácnejších druhov vtákov. Ďateľ prostredný a žlna zelená sú jedny z mála druhov, ktoré si vedia vytvoriť dutiny sami. Potrebujú k tomu len staré, prirodzene odumierajúce alebo poškodené stromy. No nenachádzajú v nich len obydlia. Pod ich kôrou je samoobsluha s pestrou ponukou dobrôt. A takéto miesto po odlomenom konári sa môže stať čašou na uhasenie smedu po hodovaní. Staré stromy majú kľúčový význam v lesoch okolo Bratislavy. Buky v Karpatoch či vrby a topole lužných lesov dorastali kedysi do závratných výšok. Ich obrovské koruny v horúčavách schladzovali ovzdušie, poskytovali domov najrozmanitejším živočíchom a na sklonku svojho života sa stali liahňou rôznorodého hmyzu. Dnes po týchto velikánoch však zostali už len práchnivejúce pne. A ľuďom v meste stromy chýbajú. V minulosti sa snažili vyvažovať zastávané plochy vytváraním parkov plných stromov. Ľudia sa v nich stretávali a oddychovali, boli miestom prvého rande. Aj dnes sú parky pre mesto dôležité. A nie len pre ne. Predstavujú oázy pre mnohé živočíchy na území mesta. Pre obyvateľov mesta, hlavne deti, je kontakt so živou prírodou obohacujúci. Detská myseľ absorbuje mystérium prírody všetkými zmyslami. Nie svit obrazovky, palec na displeji telefónu, ale dotyk s trávou, spev drozda, šum lístia, lienka na prste či motýl na hlave. To je materiál pevných základov ukotvenia človeka v prírode. Celý náš život by sa mal odohrávať v súzvuku s ňou. Je paradoxné, že po smrti na cintorínoch sme s prírodou odrazu vo väčšom kontakte. No nie všetky druhy rastlín a živočíchov dokážu existovať v parkoch. Oblasť aluviálnych lúk okolo rieky Morava
patrí k najzachovalejším biotopom v okolí Bratislavy. Ak človek zablúdi do týchto miest, ako by sa ocitol v inom svete. Ako by sa v čase posunul o niekoľko storočí dozadu. Na lúkach, v mŕtvych ramenách a jazierkach to po celý rok, mimo zimy, vrie životom. Obojživelníkov, drobných hlodavcov a hmyzu je tu toľko, že sem zalietajú vodné vtáky zo širokého okolia. Nachádzajú tu dostatok potravy počas celého svojho sezónneho pobytu. Len žiab tu žije vyše 10 rôznych druhov. Najhlasnejšie zo všetkých sa ozývajú samce rosničky zelenej. Ako jediná z našich žiab dokáže liesť aj po stromoch. Celá oblasť od rieky Moravy smerom na juhovýchod až po brány mesta vyniká mimoriadnou pestrosťou života. Dokonca aj hradné Bralo, ktoré človek osídlil už pred tisíckami rokov a z ktorého, rútiac sa dejinami, hľadel, ako Morava verne odovzdáva celý svoj život do rúk mocnejšieho Dunaja, je vzácnym biotopom rastlín a živočíchov. Stretávajú sa tu Karpaty s predhorím Alp. Všetkým týmto nádherným rastlinám hrozí spustnutím územia postupné vymiznutie. Práve preto by sa mal človek správať v tomto prostredí veľmi zodpovedne. Rastú tu aj hmyzovníky. Zvláštne je, že na svoje opeľovanie využívajú vášnivosť niektorých hmyzích samčekov. Kvety hmyzovníkov imitujú svojim výzorom hmyzie samičky a vylúčujú látky podobné ich feromónom. Samčeky sa liahnu o 2 týždne skôr ako samičky a kvietky hmyzovníkov sa rozvinú, kým títo náruživci ešte nie sú zadaní. Svojimi náletmi na zdanlivé partnerky sa starajú o zachovanie tohto rodu európskych orchideí. Život väčšiny rastlín a živočíchov prebieha nebadane, skryto. Aj nášho najväčšieho druhu kobylky, ságy stepnej. Zaujímavé je, že na rozdiel od južnej Európy u nás prežívajú len bezkrídle samičky. Napriek tomu sa tu dokážu množiť. Vajíčka, ktoré nakladú, sa vyvinú na dospelú samičku aj bez oplodnenia. Život pod našimi nohami je obdivuhodný, no rovnako aj ten nad našimi hlavami. Devínske Bralo je prirodzeným domovom sokola myšiara, známej pustovky alebo aj poštolky, ktorú dnes už skôr poznáme ako obyvateľa našich sídlisk. Niekoľko párov tu žije svoj intenzívny život lovca. S množstvom puklín, trhlín a neprístupných skalných terás poskytuje Bralo nerušený život mnohým ďalším živočíšnym druhom. Na ňom a v jeho okolí možno stretnúť všetky 4 druhy našich užoviek. Aj nášho najväčšieho hada, užovku stromovú.
Napriek impozantnému rozmeru a niekedy nie najlepšej nálade sa jej nemusíme báť. Nie je jedovatá a dá prednosť malej myške pred našim prstom. Rieka Morava je pomerne znečistená odpadovými vodami z miest, obcí a odpadom z poľnohospodárskej výroby na jej hornom toku. Časti zregulovaných brehov a jej prítokov z Malých Karpát tiež brzdia obnovu niekdajšej biodiverzity v rieke. No v období záplav prináša voda do nivy hlavne množstvo živín, vďaka ktorým má tento biotop veľmi dynamický charakter. Mohutné usadeniny tvoria jej bahnité a miestami piesočnaté brehy. Tie sú domovom rybárika riečného. Je perličkou tejto rieky. Dná prirodzených stojatých vôd v okolí Moravy sú bohaté na živiny. Udržali sa v nej aj napriek odpadovým vodám, alebo ich rieka získala pri záplavách z riečnej nivy v nižších úsekoch rieky. A tak sú tieto jazerá plné rýb. V období neresenia niektoré kladú ikry na povrch vodných rastlín, iné na štrk, kamene, ale aj do trhlín či dier. Temné vody Moravy sú tiež bohato zarybnené. Mnohé ryby migrujú cez jej ústie z Dunaja a späť. Kedysi ich tu lovili rybári do veľkých sietí. Dnešní rybári tu lovia skôr športovo. Kto vie, možno si uvedomujú zraniteľnosť tohto ekosystému. Presuňme sa teraz trochu severnejšie. Krasové oblasti, ako je aj táto časť Homolských Karpát, sú typické bohatým zastúpením flóry. Spodnou časťou kopcov nad Bratislavou kráčame pod korunami dubov a hrabov. No keď vystúpame do ich hornej časti, tak sa zrazu ocitneme medzi bukovými porastmi. V starých, odumierajúcich stromoch karpatských lesov sa vyvíjajú až 10 cm dlhé larvy fúzača veľkého a larvy nosorošteka obyčajného. Tie sa počas niekoľkoročného vývinu v odumierajúcom dreve spolu s hubami podieľajú na jeho premene na živiny. Tieto jedny z najväčších našich chrobákov sa v dospelosti dožijú 4 až 5 týždňov. A tzv. Mŕtve drevo sa okrem obrovskej schopnosti zadržiavať vodu zapája do ekosystému aj touto ďalšou nemenej dôležitou etapou svojho života. Stretnúť jazveca v lesoch nad Bratislavou za bieleho dňa, ako si pochutnáva na larvách mravcov, nie je každodenná udalosť. Na potulky sa vydáva skôr zašera a v noci. Je to všežravec a skonzumuje všetko. Od korienkov rastlín cez lesné plody, larvy hmyzu až po malé hlodavce. Karpatské lesy nad Bratislavou sú rozsiahle a bez problémov ich obývajú stáda vysokej zvery. Pred viac ako 150 rokmi tu žili aj naše najväčšie šelmy, medveď a vlk. Z času na čas sa im sem podarí dostať, len ich život je v tejto poľovnej oblasti veľmi krátky. V každom lese predstavuje potok, bystrina či riečka ozajstnú tepnu života. V lesoch nad Bratislavou je takou riečkou Vydrica. Dodnes si zachovala prirodzené riečne koryto, na mnohých úsekoch s pôvodnými riečnymi meandrami a autentickými spoločenstvami rastlín a živočíchov riečnej nivy.
Vydrica predstavuje jedinečnú lokalitu Raka riavového. Je jedným z mála miest výskytu tohto európsky významného druhu na Slovensku. Žije skryto medzi koreňmi jelší alebo naplavenými skalami. Uprednostňuje horné, pramenné časti vodných tokov, kde sa aj počas teplého letného obdobia udržiava stabilne nižšia teplota vody a tým zároveň vyššia koncentrácia rozpusteného kyslíka. Aj malé znečistenie toku škodlivinami môže spôsobiť jeho vyhnutie. Riečka má názov odvodený z mena jej obyvateľa. Kedysi tu bola vydra riečna celkom bežným druhom. Dodnes však pre ňu predstavuje Vydrica dôležitý migračný koridor. Zazrieť tú vydru dnes je však už veľká vzácnosť. Jedinečný charakter Vydrice a jej okolia má v rukách len človek. Každý ekosystém je výsledkom takmer nekonečného experimentovania prírody v daných podmienkach. Človek ako živočíšny druh a súčasť biodiverzity potrebuje zdravé prírodné prostredie. Mal by si uvedomiť, že musí prísne chrániť ekosystémy a doposiaľ fungujúce prirodzené vzťahy. Dnes je šúr jedným z mnohých príkladov takéhoto úsilia. V minulosti sa ho človek pokúsil vyrúbať aj vysušiť. Pred niekoľkými rokmi bol po viac ako 60 rokoch ochranármi obnovený jeho narušený vodný režim. Nedávno bola v tejto mokradi opäť pozorovaná prítomnosť čerstvo vyliahnutého mláďaťa korytnačky močiarnej. Je to ďalší z úspešných krokov k obnove pôvodného prírodného prostredia. Bocian čierny si svoje hniezdo vždy ukrie hlboko v lese tak, aby nebol rušený. Takých oblastí však ubúda. Výstavba a neriadená činnosť človeka ohrozuje genofondy pôvodných spoločenstiev rastlín a živočíchov. Strácame nenahraditeľné hodnoty najzachovalejších častí prírodných celkov, ktoré už takmer nie je kde hľadať. No kým šúrsky les je územím pomerne vzdialeným od ruchu mesta, existujú ešte stále zachovalé prírodné celky, ktoré sú takmer uprostred Bratislavy. Vďaka vytvoreniu ochranného pásma vodného zdroja Sihoť je tu stále zachovalé jedinečné územie a zásobáreň pitnej vody pre centrálnu časť Bratislavy. Dynamika tečúcej vody tu umožnila vznik štrkových hlavíc a kolmých brehov. Vody Dunaja v Karloveskom ramene vytvorili v tejto mestskej časti ostrov s jedinečným spoločenstvom lúžnych lesov. Len málo jej obyvateľov má to šťastie nahliadnúť do týchto čarovných miest. Vodáci, splavujúci rameno, majú pocit plavby uprostred rozsiahleho lesa. Sú pritom len pár metrov od rušných ulíc. Blízkosť každého mesta zanecháva na prírode svoje stopy. Všade, kde sa človek usadí a prispôsobuje krajinu svojim potrebám, vzniká kultúrna krajina. No jej podoby môžu byť rôzne. Dokážeme tvoriť aj ničiť. Z
Spásaním územia Devínskej Kobily sme vytvorili jedinečnú lokalitu lúčneho a lesostepného charakteru. Táto krehká rovnováha medzi silou prírody a potrebami človeka tu po stáročia uchovávala nesmiernu druhovú rozmanitosť. Naše potreby sa však zmenili. Opustili sme niektoré územia a prestali ich využívať. Iba niekde sa ich podarilo ochranárom obnoviť. Aj vďaka tomuto úsiliu majú možnosť obyvatelia Bratislavy vidieť stáda zvierat na Devínskej Kobyle alebo na vzácnych biotopoch Dunajských hložín v Biskupických Lúhoch. Pastva pomáha obnove biotopov, redukuje náletové a invázne rastliny. Kopytá zvierat narušujú povrch pôdy, čím vznikajú podmienky pre rozmnožovanie niektorých vzácnych rastlín. Žijeme v jednej z najzelenších krajín Európy. Pôvodné lesy sú stabilný ekosystém s úzko prepojenými vzťahmi. Veľkou chybou je zalesňovanie území po výruboch rýchlo rastúcimi monokultúrami, vytvárajúcimi sterilné plantáže. Tieto tiež nedokážu poskytnúť priestor pre obyvateľov pôvodného lesa. Najohrozenejšie sú druhovo bohaté lužné lesy v nížinách a povodiach riek. Úlohou ochrany prírody je tento nepriaznivý stav zmeniť a navrátiť sem pôvodné druhy. V oblasti Podunajska boli takto vysadené 10 000 sadeníc domácich druhov drevín. Dlhé stáročia sa ľudia snažili skrotiť vody Dunaja. Opevňovali jeho brehy, budovali prekážky v koryte alebo celkom odrezávali kedysi prietočné bočné ramená plné života. Lužná krajina bez vody fungovať nedokáže. Voda ju modeluje, dáva energiu, živiny a dynamiku. Vďaka úsiliu ochranárov a vodohospodárov opäť prúdi najznámejšími bratislavskými ramenami voda. Mohutné bagre, ktoré kedysi Karloverskému a Devínskemu ramenu ublížili, ich teraz pomohli obnoviť. Prúdiaca voda tak môže unášať nánosy sedimentov a preteká ramenami počas dlhšieho obdobia v roku. Podzemím tečie až po Cihotský ostrov, kde zlepšuje výdatnosť a kvalitu vodného zdroja. Do obnoveného prostredia ryby opäť migrujú a neresia sa. Aj oni svojou prítomnosťou dokazujú, že vieme naprávať staré chyby. Bratislava vie každému ponúknuť pestré chute prírody. Je nádherné a vzrušujúce objavovať miesta, kde ešte príroda funguje vo svojej pôvodnej forme. Mali by sme sa zamyslieť, prečo to tak je. Aké vzťahy živého a neživého na týchto miestach panujú. Prečo tu žijú práve tieto živočíchy a rastú práve tieto rastliny. Mali by sme sa zaujímať, čo môžeme urobiť, aby sa zachovali všetky tieto jedinečné biotopy so svojimi obyvateľmi.
Keď vetry od severu ochladia koncom jesene ovzdušie Bratislavy, príroda v meste aj okolo neho poslúchne svoj odveký rytmus. Stromy zahrajú všakovakými farbami a potom zhodia listy. Sťahovavé vtáky odletia na juh, hmyz, plazy, obojživelníky a mnohé cicavce sa uložia na zimný spánok. Len zo pár zvierat zostane zvádzať boj s nastupujúcou zimou. Ale človeka, obyvateľa mesta, nič neprinúti zmierniť tempo. Buduje, obsadzuje, mení. Priestor prispôsobuje svojim potrebám. Mal by však konať s vedomím, že nielen on potrebuje toto mesto. Toto miesto k životu.